Tak ja sa dnes veľmi teším z toho, že sme mohli slávnostne otvoriť toto vnútroblokové ihrisko, respektíve sériu ihrisk na sídlisku Východ. Možno treba povedať toľko, že plus minus to stálo nejaký 500 000, kde mesto dofinancovalo zo svojich prostriedkov 5% a ostatné financie boli použité z európskych fondov. Je treba povedať aj to, že toto možno prvýkrát sa stalo v meste, kedy sme takýto projekt konzultovali a nejakou anketou sme zisťovali názory aj ľudí zo sídliska, ktorí participovali na tom, že práve takéto riešenie sa v konečnom dôsledku aj napriek nejakým turbulenciám vybralo a že sa to podarilo, pretože bolo treba vyčerpať a ukončiť tedy celé toto dielo do konca novembra minulého roku a začalo sa niekedy v mesiaci júni kvôli tým všetkým administratívnym bariéram, takže ja som rád, že sa nám to podarilo a verím, že sa nám podaria ešte ďalšie takéto investičné podobné akcie. Najbližšia nás čaká na sídlisku Tarča projekt Rodinka, podobný projektu, ktorý bol pred 2 rokmi otvorený na sídlisku Mier.